Všetkých vás srdečnou láskou vítam. Vidím mnohé nové tváre pre mňa, ale vidím aj mnohé známe tváre. Všetkým vám sa veľmi radujem a teším sa, že Pán Ježiš Kristus tento dnešný večer nám takto pripravil. A verím, že sme sa za túto príležitosť modlili, že neprišli sme sem nepripravení. Kto by išiel do žatvy a nenabrúsil by kosu? A kto by išiel do vinice, aby oberal hrozno a nezobral by nádoby? Teda my, keď prichádzame tam, kde Boh chce pracovať na našich srdciach, aj na srdciach druhých, my sa na to musíme pripraviť. Ako sa my pripravujeme, keď prichádzame do obecenstva Božieho ľudu? Viete, človek prináša nieraz to svoje duchovenstvo sám so sebou. Ak je cez deň doma nervózny a nepokojný, tak tú svoju nervozitu prináša do spoločenstva. Ak je v hneve a v nejakej agresii, tak zase prináša to svoje, ten svoj nedobrý stav do spoločenstva. Teda, ak my prichádzame pred kráľa, my musíme si uvedomiť, že nemôžeme prísť hociako. Určite, keby sme boli pozvaní na audienciu k prezidentovi, tak by sme sa dali do poriadku. Dokonca by sme išli aj proste možno ku kaderníkovi, alebo prišli by sme aj na také miesta, kde inokedy nechodíme, aby sme proste neurobili zlý dojem. A o čo je to dôležitejšie, keď my prichádzame ku kráľovi kráľov, k pánovi pánov, ako je to veľmi dôležité, aby sme nechodili ako do divadla alebo do krčmy. My musíme prichádzať pripravení, modlitevne pripravení. Máme svoje kolena, máme svoje srdcia. Prinesieme to svoje srdce pred pána a prosíme pána, aby nás očistil, aby nás zbavil toho nepokoja, tej nervozity, toho všetkého, čo sme nadobudli, možno po minulý čas, a aby sme prinášali toho dobrého ducha, láskavého, pokojného, žehnajúceho ducha do spoločenstva. Nie je jedno, ako prichádzame pod zvuk Božieho slova. Takže ja vás všetkých srdečnou láskou vítam na tomto mieste. Nehnevajte sa, to ja som vám teraz neumýval hlavy, teraz som vám umýval nohy. Dobre? Takže zoberte to s veľkou láskou, že áno, keď prichádzame pred tvár pánovu, tak musíme vystrojiť svoje srdce. Musíme nechať očistiť krvou baránkovou svoje srdce. A tak prichádzame, aby sme si uctili kráľa, uctili nášho pána a spasiteľa, pána Ježiša Krista. Prinášam vám veľmi srdečné bratsko-sesterské pozdravy zo Slovenska ponajprv od mojej milovanej manželky Zuzky. Veľmi mi kládla na srdce, aby som všade od nej veľmi srdečne pozdravoval. Ten prvý úmysel jej bol ten, že príde s nami a že bude sprevádzať túto moju cestu. Ale nejaké veci sa udiali, kde ona sa rozhodla, že bude múdrejšie, keď tentokrát ostane, a hovorila, že sľubuje, že pri inej príležitosti príde a že bude podopierať túto moju prácu takto zblíza. Takže príjmite tento veľmi srdečný a horúci pozdrav od mojej milovanej, drahej manželky Zuzky. Takisto prinášam pozdravy od mojich bratov a sestier, ktorí sa schromažďujú v našom dome. Ale bol som aj na mnohých iných miestach, aj na Slovensku, aj v strednej Európe. A tak, ako milý brat spomínal, aj niekde vo svete, tento rok som z Božej milosti mohol slúžiť v Toronte na jednej konferencii. Vlastne bol som takým pozvaným rečníkom z Európy.
pre jedno konferenčné veľké zhromaždenie v Toronte a tam som mohol slúžiť. A tiež aj odtiaľ bratia a sestry posielajú veľmi srdečný bratsko-sesterský pozdrav. Takisto bol som v USA, v Detroite a na ďalších miestach toho okolia, toho štátu a tiež aj odtiaľ posielajú bratia a sestry srdečné pozdravy. Prinášam vám ešte jeden veľmi zaujímavý pozdrav, a to od rómskych našich bratov a sestier z Anglie, z Londýna. Je to veľmi zvláštne, že Pán Boh nám otvoril cestu evanjelia do Londýna. Bol čas, keď nám z Londýna na Slovensko prichádzali ľudia, prichádzali z Anglie misionári a niesli nám evanjelium. A teraz Pán Boh posiela zo Slovenska svojich misionárov do Anglie. Proste Pán Boh vypočul ich modlitby pred mnohými rokmi, vystrojil si svojich služobníkov na Slovensku a teraz nás posiela späť, aby sme išli a to, čo potrebuje uzdravenie, aby sme v mene Pána Ježiša uzdravovali, to, čo potrebuje nápravu, aby sme to naprávali, to, čo je vo tme, aby sme dávali do svetla a aby sme všetkých ľudí povzbudili k nasledovaniu Pána Ježiša Krista. Takže aj odtiaľto z Londýna, z Leicestra, Golchestra a z ďalších iných miest Anglie, Birmingham a ja niektoré tie mená ani neviem vysloviť z týchto, od týchto bratov a sestier. Príjmite veľmi srdečné pozdravenie. Ďakujem veľmi pekne. Odovzdám. Je to také veľmi zvláštne, že Pán Boh nám otvoril také zvláštne dvere evanjelia aj sem do Anglie. My sme vôbec nikdy s tým nepočítali s manželkou, že by sme tam chodili. Ešte pred 3 rokmi sa mi stalo, keď som bol vo Francúzsku a zvestoval evanjelium tam vo Francii, tak sme boli blízko toho mesta Calais, ktoré aj vám je známe z televízií a viete, že odtiaľ tí migranti, utečenci snažia sa dostať do Anglicka, že to je také zhromažďovacie miesto tých migrantov. Tak sme boli blízko tohoto mesta Calais a hovorím tomu bratovi, brat môj, ja som ešte nikdy nebol v Anglii, mohli by sme prejsť loďou na nejaké 2 hodinky proste a potom tam sa trošku pozrieť, aby som predsa videl, aký je tam svet. Dnes už je taká situácia, bratia a sestry, že každých 5 týždňov cestujeme s manželkou, lietadlom letíme do Anglie, letíme do Londýna a Pán Boh nám dal takú veľkú milosť, že sme mohli otvoriť tam biblické školy. Takže už niekoľko biblických škôl sme otvorili, 2 v Anglii a 1 biblickú školu v Nemecku. Je to veľmi zvláštne, nikdy som si nevedel moju Zuzku, manželku, predstaviť ako učiteľku. Ona je veľmi dobrá matka, veľmi dobrá kuchárka, veľmi dobrá domáca pani. Tak vám poviem, že myslím, že páru jej niet, tak veľmi si ju vážim, ctím si ju, milujem ju, ale som si ju nikdy nevedel predstaviť ako učiteľku. No a viete si predstaviť, že ona mi pomáha v tejto učiteľskej práci a ona má na starosti kresťanskú etiku. Kresťanskú etiku vychováva ženy a hovorí im, ako Božie ženy, ako tie ženy, ktoré milujú Pána Ježiša Krista, ako majú žiť, ako majú milovať svojich manželov, ako majú svetožiť aj v tých intimných veciach svojho života. A jednoducho proste tie ženy tam v tej Anglii ju obkolesia a ona sedí medzi nimi a ona im tam rozpráva.
A ja keď som toto videl, tak som plakal, chválil som Boha, lebo to som si nikdy nevedel predstaviť o svojej žene. Vedel by som si o nej všeličo predstaviť. Vedel by som ju vidieť niekde v dielni, že tam robí niečo, ale že by bola učiteľka a učila, tak to som si nevedel predstaviť. A vidíte, to, čo je nemožné u ľudí, je možné u Boha. Takže aj z tohto prostredia vám prinášame veľmi srdečné bratsko-sesterské pozdravy. Prežívame veľké požehnanie, pretože Boh nám otvára veľké dvere. Na Slovensku Pán Boh dáva prebudenie a počnúc od vlády, od ministerstva a proste až po posledného človeka na Slovensku dotýka sa evanjelium Ježiša Krista, dá sa povedať, každého človeka. Mnoho ľudí prijíma Pána Ježiša. Chcem vám s radosťou povedať, že aj tú stránku, na ktorú my dávame evangelizácie a takisto aj táto evangelizácia, ktorá dnes večer tu sa odohrá, bude na YouTube a tiež aj na webovej stránke, tak každý mesiac si vypočuje evanjelium od 45 až do 60 tisíc ľudí. To je tak veľká milosť Božia, že táto technika, ktorá dnes tu je, a tie veľké možnosti, vymoženosti, ktoré máme, ktoré nám ešte pred niekoľkými rokmi boli absolútne nedostupné, tak tieto vlastne umožňujú, že evanjelium sa šíri veľmi rýchle do mnohých častí sveta a na mnohé miesta, kde sa doteraz nedostávali. Jedna naša sestra odišla do Budapešti, vydala sa z nášho zboru a tam sa zamestnala a ten zamestnávateľ ju poslal na také miesto, neviem, či aj u vás je zrozumiteľné to slovo župa, hej. Župa to je jedna celá veľká oblasť v Maďarsku a takisto aj na Slovensku sú takéto župy. Proste bola poslaná z pracoviska za šéfom tej župy, aby niečo vybavila nejaké papiere, doklady z toho úradu. A keď tam prišla, tak jej povedali, že pán župan má tam nejakú stránku, vy musíte tu počkať. A tak si sadla, no a pred dlhú chvíľu si vytiahla nový zákon, Bibliu a čítala si. Naraz ten župan vyšiel von, tak znáhla a vidí, že táto naša sestra tam číta si nový zákonček. A pýta sa ju, čo to čítate, zjavenie Jánovo? A táto naša sestra sa tak prekvapila, že tento župan ju objavil tam čítať u neho v tej predsieni tú Bibliu, tak si rýchlo položila do kabelky a hovorí, no dobre, teraz môžete prísť dnu a chcel by som sa o tom porozprávať s vami. A pýtal sa jej, že či verí v Pána Boha. A ona sestra vyznala, jasne povedala, áno, ja verím v Pána Ježiša Krista, ja ho milujem z celého srdca. A on sa tomu tak zadivil a hovorí, no a keď ho tak milujete, a kde vlastne chodíte, kde máte zbor? A ona mu hovorí, no v Komárne. Komárne na Slovensku? Že áno, v Komárne na Slovensku. No vy z Budapešti chodíte do Komárna. No a prečo by som nechodila? Tam sa cítim najlepšie. Tam ma milujú a ja viem milovať tých ľudí a veľmi sa dobre tam cítim. A viete, čo hovoril tento župan? A zobrali by ste aj mňa do toho Komárna, lebo mňa by také spoločenstvo zaujímalo, keď vy ste schopná 100 kilometrov chodiť do zboru, do cirkvi a máte tam svoje poslanie, tak to musí byť zvláštny zbor. Zoberte aj mňa tam. Tak táto sestra mi telefonovala a hovorí, bratčanko, proste veľký pán, proste
tuto chce prísť za tebou a chce sa s tebou rozprávať a neviem, príjmeš ho? Hovorím, samozrejme, príjmem, s veľkou láskou, nech príde, povedz mu, že ho čakám a dohodol som nejaký čas a tento župan prišiel a hovorí mu, kľudne môžete otvoriť svoje srdce, môžete porozprávať, čo prežívate, čo ste prežili, čo prežíva to vaše srdce. A on tak, slzy mu vyšli do očí a hneď cítil, že je doma. Všetko to svoje srdce otvoril, povedal o všetkých tých zraneniach, o tom všetkom, čo v živote prežil, aj tých zradách, ktoré prežil aj medzi kresťanmi vo svojom osobnom živote. Ale nemal ťažké srdce, on už na nikoho sa nehneval, len hovoril, čo všetko on prežil a hovorí, no a tak som sa dostal až sem ku vám. A hovorím, a chceli by ste prijať do svojho srdca Pána Ježiša a chceli by ste ho učiniť kráľom, pánom i Bohom svojho srdca. A tento človek povedal, áno, som pripravený, lebo len toto jedno má zmysel v tomto veľkom chaotickom živote. A tak odovzdal tento župán svoje srdce Pánu Ježišovi a prišiel domov ako nový človek. Taký bol radosný, taký bol šťastný, že jeho tvár žiarila. A tak išiel domov a hovorí to tej svojej priateľke, pretože nežili v manželstve, žili len tak na divoko. A hovorí jej, čo sa jemu stalo. A ona hovorí, ja vidím, že ty si skutočne iný, niečo sa s tebou veľmi vážne stalo. Zobereš aj mňa do toho komárna. A tak hovorí, zoberem ťa. Tak ďalší telefonát, bratšánko, mohol by si prijať aj moju manželku, aj ona by chcela sa s tebou porozprávať. A hneď na prvýkrát, ako prišla aj táto županová manželka, odovzdala svoje srdce Pánu Ježišovi. Aké to bolo nádherné, bratia a sestry, keď tento rok v lete som mohol medzi 55 ľuďmi v Komárňanskom Jordáne krstiť aj tohoto župana. Sláva Pánu Ježišovi. A on už sa zosobášili s touto svojou priateľkou a už nežijú na divoko, žijú krásne v manželstve a stal sa tento župan, sa stal môjim spolupracovníkom, proste vydáva svedectvo, keď idem v Maďarsku niekde na evangelizáciu, som pozvaný do niektorých tých častí, do zborov alebo do kultúrnych domov, tak prichádza so mnou a vydáva tam jasné svedectvo o Pánu Ježišovi. Je to vysoký politik, je pravá ruka proste vlády, však lebo to sú vysunutí ľudia z vlády a on miluje Pána Ježiša, nasleduje ho a viete, ako malé dieťa, takej úprimnosti, takej čestnosti, keď hovorí o Pánu Ježišovi, tak sa mu kotúľajú sa mu slzy po tvári a chváli Pána Boha, že on dostal túto milosť od Pána Ježiša Krista. Je to nádherné, lebo keď vidím, ako on teraz žije s tou svojou manželkou, on sa riadne zosobášil a my sme s manželkou mohli ísť a hovorí, vieš, brat Alexander, ja by som aj, keď som už pred úradmi urobil tento úkon, ja by som bol rád, keby si prišiel a aby si vyprosil požehnanie na nás. Tak bolo to nádherné, keď v jeho príbytku mohli sme aj s mojou manželkou tam prísť a pomazať ich olejom a vyhlásiť im slobodu, vyhlásiť to uzdravenie ich vzťahu a ten nový začiatok v Pánu Ježišovi Kristovi. Pán Ježiš koná veľké veci. Veľmi sa z toho radujeme. A ešte jednu takú veľmi radostnú vec, čo som prežil, dovolte, aby som vám to povedal.
Bolo to tak nádherné, keď medzi tými 55 ľuďmi, ktorí som mohol krstiť na brehu Komárňanskej rieky, naraz v tom zástupe vidím v bielom rúchu oblečeného môjho syna. Bolo to moje posledné dieťa, ktoré mohlo takto postaviť sa do zástupu a vyznať svoju vieru v Pána Ježiša Krista. Nie je to väčšej radosti pre rodiča, keď môžu naše deti nasledovať naše šlapaje. A my ideme za Pánom Ježišom. A ja som nikdy svojmu synovi nehovoril, syn môj, no už by bol čas, že by si sa dal pokrstiť, už máš svoj vek, už to, nikdy som mu to nehovoril. Ja som len išiel pred ním, bol som mu svetlom, láskavým, milujúcim, odpúšťajúcim, trpezlivým otcom a on to všetko videl, on to všetko vnímal a jedného dňa povedal, aj ja to chcem. Bez ľudského nátlaku, bez ľudského nahovorenia on sa postavil v bielom rúchu a mohli sme týmto spôsobom vlastne spečatiť jeho vieru Pána Ježiša Krista. Bolo to veľmi zvláštne, že o 2 týždne predtým som zase pokrstil 15 ľudí, takže dohromady viac ako 70 ľudí sme už tento rok mohli pokrstiť a viac ako 70 ľudí mohlo na vyznanie svojej viery vstúpiť v bielých rúchach, mohli vstúpiť do hrobu vody a začali nasledovať Pána Ježiša Krista. Verím, že sa tomu aj vy veľmi tešíte. Veľmi sa radujem, že mám tu svojho milého brata, Mariana, spolupracovníka, ktorý tak verne stojí pri mne a podopiera ma v tej službe a proste je mi takou oporou, povzbudením, aj takou pomocou v tých mojich službách. Viete, lebo mnohokrát tie služby sú veľmi, veľmi, nie že ťažké, ale veľmi musím dívať sa na Pána, dávať pozor a veľmi sa sústrediť na Pána, aby mi niečo neuniklo, niečo dôležité. A tak vidím, ako Pán a jeho používa v tom, že mi pomáha v tejto službe a môže byť svedkom toho, že mnohí ľudia sú oslobodení, mnohí ľudia sú očistený od svojich hriechov, vyslobodzovaný z moci temna a takisto aj uzdravovaný. A môže to aj on na vlastné oči vidieť a môže byť blízo toho a dívať sa na ten Boží div. Takže vítame ťa, milý brat Marian, a my ťa tak poprosíme, aby si prišiel, povzbudil nás, že čo je tak dôležité, čo tak vidíš za dôležité investovať v tých našich rodinách, že proste máme tie naše investície a do čoho sa najlepšie oplatí investovať. Príď. Nech je oslavené meno nášho Pána Ježiša Krista. Ja ti ďakujem, Pane, že ty si nám dal svoje slovo, ktoré je pravda, a to slovo hovorí, iné zrná padli do dobrej zeme a priniesli úrodu. Jedno 100-násobnú, iné 60-násobnú, iné 30-násobnú. Toto je vo viacerých evanjeliách, konkrétne toto je z Matúša z 13. kapitoly. Tak ja ti, Pane, ďakujem za toto slovo a že ty uskutočňuješ nielen toto, ale každé slovo, ktoré vychádza z tvojich úst. Ďakujem veľmi pekne za ďalšiu možnosť byť tuto znovu s vami. Už sú to roky, čo s bratom Alexandrom sem chodievame a vždy sa teším na túto cestu. A tak ako on priniesol pozdravy z juhu Slovenska, ich prinášam zo severu, nielen zo Žiliny od nás, z mesta, kde som ja, ale aj z bratských zborov, hlavne v Dolnom Kubíne, v Košiciach. Aj dneska som rozprával s niektorými úžasnými ľuďmi, tak všetci vraveli pozdravuj, povzbudzuj. Je to nádherný boj, ktorý vedieme a je to nádherné, keď sa všetci stretneme tam, kde už nebudú hrať ani čas, ani vzdialenosť svoju úlohu, ale budeme tam všetci spolu a budeme všetci jedno v Pánovi Ježišovi Kristovi.
s veľkou láskou. A vždy, keď sem prichádzame, keď prekročíme tú hranicu Maďarsko-Srbsku, tak brat Alexander sa rozplýva nad tou krajinou, lebo on je z juhu, kde je to poľnohospodárstvo, vraví, takú nádhernú zem, akú tu máte, to je jeden úžas, jedna nádhera, jedno krásne Božie dielo. Mne to až tak veľmi do srdca nehovorí, aj keď to oceňujem, pretože ja som z krajiny, kde sú hory, kde sú vysoké kopce a zase ja som v takomto prostredí vyrastal a práve toto podobenstvo, ktoré som spomínal, hovorí o pánovi Ježišovi ako o rozsievačovi. A iné podobenstvo zase hovorí, jedni vravia o marnotratnom synovi, jedni hovoria o marnotratnom otcovi, pretože obidvaja boli v určitom zmysle marnotratní. A mne trochu prichádza aj pán Ježiš marnotratný v tomto podobenstve o rozsievačovi. Pretože sa hovorí, že on rozsieva na kraj cesty. Rozsieva na skalu, rozsieva do trnia a len čas toho osiva ide do tej dobrej zeme. A ja som si kladol otázku, že Pane Ježišu, prečo to takto robíš? Veď každý sa snaží to zrno nejak ušetriť a čo najviac investovať do tej dobrej zeme, aby tá úroda bola nielen 30-násobná, ale pokiaľ možno 100-násobná. A tá odpoveď je veľmi, veľmi jednoduchá. Ako s Božou pomocou sa aj skala, aj cesta, aj trnie môže stať dobrou zemou. A je to iba na nás, či sa my odovzdáme Bohu, či to, čo On do nás investuje, či my to dokážeme zúročiť, či dokážeme byť tou pôdou, v ktorej to slovo, to semeno, ktoré On do nás dá, vyrastie a či tú úrodu aj naozaj prinesie. A mnoho ľudí hovorí, čo mám pre to urobiť. Ja verím v Boha, nestačí to, ale mnoho týchto ľudí má takú predstavu, že veriť Boha znamená uznať, že je nejaká autorita nad nami. Ale to nestačí, pretože veriť Boha znamená robiť to, čo Pán hovorí vo svojom slove. A keď my toto začneme urobiť, začnú sa diať veci. Ale takisto ako to semienko, keď padne do zeme, ono nejaký čas trvá, kým vyrastie prvý lístok. Niekedy je to pol roka, niekedy je to rok, niekedy sú to roky. Lebo sú aj také rastliny, ktoré si v tom podzemí si vytvárajú koreňové systémy, si vytvárajú proste priestor na ten život a potom po dlhom, dlhom čase naraz vyrastie obrovská rastlina. Tak je to aj s nami. A keď sa Alexander pýtal, že aby som povedal nejaký príklad z tohoto, tak ja fungujem už niekoľko rokov v službe modlitieb za uzdravenie a tiež viedli ma k tomu ľudia, ktorí mali úžasné výsledky, ktorým sa to darilo, ktorí skoro ku každému človeku, ku ktorému prešli nejakým spôsobom, mu vedeli skrze pána Ježiša pomôcť. A ja keď som sa začínal modliť za ľudí, tak moje výsledky boli, keby som povedal veľmi chabé, tak to preháňam, boli nulové. A toto trvalo týždne, toto trvalo mesiace a ja si hovorím, Pane Bože, tak čo sa deje? U niekoho to funguje, u niekoho to nefunguje, je to nejaký zvláštny dar? Ty predsa píšeš u Mareka v 16. kapitole, že každý, kto uverí a bude klásť ruky, ani sa nemusí modliť, stačí, keď položí ruky na ľudí, tí ľudia budú uzdravovaní. A prišla odpoveď, čakaj, raz, Tom, neboj sa, ja mám to vo svojich rukách. A potom sa začali diať veci a jedno z takých posledných svedectiev, ktoré mám, nebolo ani o uzdravení, ale mám jednu známu, ktorá, ona pracuje vo Švajčiarsku a teraz bola nútená sa vrátiť, pretože jej otec bol na tom zdravotne veľmi zle, dostal rakovinu, už to vyzeralo na terminálne štádium a asi pred 3 mesiacmi mi telefonovala, či by som ku ním nemohol prísť a pomodliť sa za neho. Vrajím, jasne, dohodnime si nejaký termín, ja si čas s veľkou radosťou nájdem, prídem, pomodlím sa za neho a necháme pána konať. A dlho sa nič nedialo. Nevolala týždeň, nevolala 2 týždne, nevolala mesiac, 2 mesiace. A ja už som to aj vypustil z hlavy a potom mi volala, bolo to možno pred 10 dňami, a vraví, že či by som sa nemohol za toho jej otca predsa len pomodliť. Samozrejme, že či mám prísť, alebo ako ona vraví, že nie je na tom veľmi zle zdravotne, ale že
príjme modlitbu cez telefón a že ona mi nevolala kvôli tomu, že v jej rodine bolo peklo. Že proste tie vzťahy, ktoré tam boli, boli tak vyhrotené, tak nepriateľské, že ktokoľvek by tam prišiel, tak proste dopadlo by to veľmi zle a nebola by to služba, ale obrátilo by sa to ešte dokonca proti tomu človeku. Ale vravela, že táto choroba, ako keby sa toho otca zázračne dotkla a on začal hľadať Boha. Ja vravím, s takýmito ľuďmi preruším čokoľvek, aby som sa s nimi mohol modliť, a tak mi ho dala k telefónu. A ja som sa ho pýtal, braček, čo by si chcel od pána Ježiša? A čakal som odpoveď, tak mám rakovinu, uzdravenie alebo niečo podobné. A on povedal, chcel by som odpustenie. A pre mňa sa to tak veľmi dotklo, že človek, ktorý fyzicky trpí a je na tom veľmi zle, že nehľadá to, čo hľadá väčšina ľudí, okamžitý prospech, ale pozerá do diaľky. Pozerá na to odpustenie a ja som mal možno, vedel som, že to nebude dlhé, že mám možno 5 minút, tak som mu povedal, že čo urobil Pán Ježiš pre mňa, aké sú možné východiska z jeho situácie. On vyznal svoje hriechy, oľutoval to, odprosil všetkých príbuzných, ktorým robil zle v živote a ja som mu mohol zvestovať Božie odpustenie a pomodliť sa za neho. A ten človek s takou radosťou išiel, ešte potom aj tá jeho dcera, tá moja známa mi hovorila, že tak veľmi pookrial, že lekári hovorili, že už ho ľudia odhovárali, aby išiel do nemocnice, lebo mal tam i stráviť tie posledné dni svojho života, ale že tak sa mu polepšilo, že vlastne všetci sa čudovali, že čo sa deje. Ale to je vlastne len ten vedľajší účinok toho, že my si vyrovnáme tie svoje chodníky s Bohom. A v tomto vás veľmi povzbudzujem, že čokoľvek vy investujete do toho Božieho kráľovstva, Boh to vidí. A Boh sa pozerá na vaše srdce a čokoľvek, čo vy urobíte, on dokáže z toho spraviť nie 30, nie 60, nie 100-násobnú úrodu, ale mnohonásobne väčšiu. A mne sa veľmi páčila tá pesnička, ktorú to brat spieval, to úplne prvá, haleluja. A chcem sa spýtať, viete, čo znamená to slovo haleluja? Slávte pána, chváľte pána. To je náš preklad. Lenže hebrejčina, v ktorej to vzniklo, ona nepozná abstraktné slova. Tam sú len slova, ktoré niečo znamenajú, ktoré sa dajú obsiahnuť tými piatimi zmyslami. A toto slovo haleluja je zložené z troch slov. Hal, el a ja, Jahve. A v tej protohebrejčine, vlastne v tej reči, ktorou pán Boh písal na dosky, ktoré dal Mojžišovi, to prvé slovo hal, tam sú písmená h alebo hej a toto písmeno má tvár človeka so zdvihnutými rukami. A tá prvá časť hal znamená pozerať sa v tom pôvodnom kontexte na hviezdu, ktorá ťa vedie na severku, ale v tom prenesenom to znamená na niekoho, kto ťa povedie, pretože ďalej ide el, to znamená Boh a znamená to palica, ktorá ťa vedie. Presne tak, ako Dávid spieva v 23. žalme. Tvoj prúd a tvoja palica ma potešujú, že Boh ich nemá na to, aby nás nimi trieskal a trestal, ale preto, aby nás tá palica chránila a viedla, aby nás ochránila od všetkého zlého. Takže chváľte tú mocnú silu, tú mocnú palicu, ktorou je Jahve, náš Boh. Tak toto vám veľmi, veľmi žehnám. Vždy, keď budete spievať haleluja, to znamená pozerať sa a nechať sa viesť tým, ktorý nás chráni, ktorý nás vedie, ktorý nás miluje, ktorý obetoval svojho syna preto, aby sme mohli my všetci žiť. Takže buďte požehnaní v tomto haleluja. Nech sa vám darí v tomto budovaní Božieho kráľovstva, aby ten dom, ktorý budete stavať na skale, aby rástol, aby ním neotriaslo nič, čo do vášho života príde. Buďte požehnaní. Nášmu okoliu dlhujeme tú lásku Božiu, ten záujem o ľudí a musíme mysleť na to, že mnohí ľudia odchádzajú z tohoto sveta. Aj možno niekto v tvojom okolí je blízko odchodu. Ak o tom vieš a tvoje srdce je nečinné a nejdeš k nemu a nepovieš mu toľko, aspoň toľko, že Pán Ježiš
ťa miluje a Pán Ježiš ti odpúšťa tvoje hriechy, tak vlastne spácháš voči tej duši zločin. Ja vás prosím, ak viete o niekom takom, že viete, že sú spočítané jeho dni a viete, že on sa blíži k smrti, tak choďte. Choďte, nepýtajte sa nikoho, modlite sa doma a choďte a povedzte tomu človeku, Pán Ježiš ma poslal, aby som ti povedal, alebo povedala, že ťa veľmi miluje a že ti odpúšťa všetky tvoje hriechy. A to ostatné nechajte na prácu Ducha Svätého v živote toho človeka, pretože to on skutočne už urobil. On to na kríži pred 2000 rokmi urobil, on dal to odpustenie a my sme vlastne tí kuriéri, ktorí máme doručiť ľuďom túto dobrú správu. My sme tí kuriéri, ktorí máme priniesť tým ľuďom a dať im to do ruky a povedať, je to tvoje, to ti posiela Pán. Takže nájdime tú odvahu viery a zvestujme evanjelium Pána Ježiša Krista. Veľmi sa radujem aj z toho, že Pán Boh skutočne koná aj tej dnešnej dobe také zvláštne veci, zvláštne divy. Nebolo tomu tak dávno, asi pred nejakým rokom, bol som na jednej evangelizácii v Čechách a tam prišiel jeden človek. Nikdy som ho nepoznal, nevedel som, kto to je, nepoznal som jeho meno. A on prišiel s tým, že brat Alexander, stalo sa niečo veľmi zvláštne. Jeden mladý človek počúval tvoje kázanie na internete a naraz tak stál v takej zbure a povedal, ja to nebudem počúvať a vypol ten internet a vyšiel na ulicu a na ulici zrazil ho nákladiak a ten nákladiak kolesom mu pripučil hlavu. Jednoducho, samozrejme prišla záchranka, ale chlapec bol v kóme, bol úplne nebol príčetný, nebol prítomný vo vedomí a odniesli ho. No a potom si lekár dal povolať mamičku a hovorí, mamička, pretože to bol katolícky veriaci lekár, a hovorí tej matke, mamička, vy veríte Pána Boha, že áno? No tak prosím vás, modlite sa za to, aby Pán Boh si zobral k sebe toho vášho syna. Lebo my sme zrengenovali tú jeho hlavu, je teraz v kóme a tento chlapec nemá šancu sa zobudiť z kómy, pretože má všetky centrá, má porušené v hlave. Jednoducho tá hlava bola prigniavená proste kolesom nákladiaka a keby sa aj náhodou zobudil z tej kómy, nikdy nebude normálny, nikdy nebude vedieť chodiť. Všetky centrá, aj pohybové centrum, aj rečové centrum, aj očné centrum, všetko je vlastne porušené. Tá matka veľmi plakala, ale tento brat, ktorý sa dozvedel o tomto, prišiel za mnou do Zlína a povedal o tom. A hovorí, brat Alexander, keby nebol počúval to tvoje kázanie a nebolo by sa toto stalo, nebol by som prišiel za tebou. Ale ja tak vidím, že to bol útok toho zlého na toho chlapca, aby ho zabil, lebo on sa dostal k tvojmu kázaniu a aby on nemohol byť spasený, tak diabol zaútočil na tohoto chlapca. A či by si sa mohol za neho pomodliť? A tak hneď hovorím, tu hneď, kde sme, kľaknime a začneme volať na Pána. A tak sme kľakli s týmto neznámym človekom, sme si kľakli a volali sme na Pána Ježiša. A naraz prišlo prorocké slovo.
Pán Ježiš dal, aby som zvestoval tomuto človeku, choď, zvestujem ti radostnú správu v mene Pána Ježiša Krista, že chlapec nezomrie, chlapec bude žiť, chlapec bude zdravý a bude služobníkom Božím. A on hovorí, ale vieš, ty musíš vedieť o tom, že ten chlapec, čo povedal lekár o tom, že proste on nebude ani chodiť, ani rozprávať, ani vidieť, ani nič. A hovorím, toľko je z výroku Pánovho, choď a nech Božie slovo nech sa naplní v živote tohoto chlapca. Tak len čo prišiel domov, tá prvá správa bola, že chlapec sa zobudil z kómy. Hlavu mal, viete, ako prasknutá lebka, zošišatenú od toho, jak ten nákladiak, jak mu to tam prigniavil tú hlavu, viete si to predstaviť, tú tragédiu. A proste, a tento brat prišiel a povedal to všetko tomu ošetrujúcemu lekárovi. A hovorí mu tento ošetrujúci lekár, pozrite sa, a ja som veriaci katolík, verím Pána Boha a viem, že Boh vie urobiť zázraky, ale už z tohoto proste, toto už nemá šancu. Toto je, pozrite sa, a ukazoval na tom obrázku, že toto má rozgňavené, toto má zničené, proste, že nemá ten človek šancu žiť, že to by musel byť veľký zázrak, aby tento človek niekedy bol normálnym človekom. A tento brat mu hovorí, ale Pán Ježiš povedal skrze svojho služobníka, že on nielen, že bude žiť, ale že bude slúžiť, že bude rozprávať. Hovorí on a rozprávať. Pozrite, rečové centrum má úplne zničené. Hovorí, to on nemôže nikdy, to by sa musel stať skutočne Boží zázrak. No a hovorí, no budeme vidieť. Lekár išiel pozrieť toho pacienta a dobehol a hovorí, predstavte si, nielen, že sa zobudil, ale pohol aj rukou. Za nejaký čas prišiel a hovorí, on hýbe aj nohami. O nejaký čas tento človek otvoril oči a začal sa dívať za lekárom, aj to si všimol. Potom začal hovoriť, potom ho posadili do vozíka, aj z vozíčka vyskočil, začal chodiť a dnes už patrí Pánu Ježišovi a stal sa môjim spolupracovníkom na diele Pána Ježiša Krista. Dobrý je Pán Ježiš. No ale veci pokračovali ďalej. Ten lekár, keď to všetko videl, hovorí tomuto človeku, počúvajte, keď tento Boží muž takto Pán vypočuje, tak prosím vás, zavolajte ho, zavolaj ho k nám a nech nám zvestuje toho Krista. My to chceme počuť. Tento lekár to povedal. Ošetrujúci. A on hovorí, no ale kde sa zhromaždíme? A lekár hovorí, to je jedno, ja dám svoj dom, nech prídu v mojom dome, nech je prvá evangelizácia. Tak predstavte si, že v byte, v dome lekára pozvolávali ľudí a prišli viac ako 20 ľudí, tam do 25 ľudí, tam sedelo všetko ľudia, ktorí chceli počuť Božie slovo, ktorí nechodia do nejakého zborového spoločenstva. A všetci, ktorí tam boli, prijali Pána Ježiša za svojho osobného spasiteľa. Na druhú príležitosť už doniesli tam nejakého pána, ktorý mal Alzheimera. A on niekoľkokrát denne sa pýtal svojej dcérky, že a kto si ty? A to už bolo na nervy aj pre tú dcéru, čo ho obsluhovala, že to ja som tvoja dcérka, však nevieš, ja som tá, a dobre. A za chvíľu zase. Viete, proste to je tak ťažká nemoc.
A tak priniesli ho na druhé stretnutie, na tú evangelizáciu a hovoria, brat Alexander, keď pán Ježiš takúto veľkú vec urobil s týmto Dominikom, s týmto chlapcom, tak vie urobiť aj s týmto človekom. Hovorím, nech sa stane podľa vašej viery. Tak som zobral olej, pomazal som ho olejom, mene pána Ježiša Krista som oslovil toho Alzheimera, toho ducha nemoci, aby odstúpil, odišiel od neho a nechal som tak, hovorím, iď pokoji a nech. Objal som ho samozrejme a iď pokoji. Prišiel tento človek domov a čo bolo zvláštne, na druhý deň, keď dcéra prišla ku nemu, tak on ju oslovil jej vlastným menom. Tak rýchlo volala svojim súrodencom a hovorila, ty predstavte si, otec ma nazval svojim menom, však už mesiace, celé mesiace nevedel, kto som, každú chvíľu sa ma pýtal a teraz ma po mene oslovil. Hovorí, poďte sa pozrieť na neho. A jak prišli tie jeho ďalšie deti, tak každého vítal po mene a všetkých poznal a pán Ježiš sa takto zmiloval. Pán Ježiš robí veľké veci. Ja s vám nechcem rozprávať o uzdravení tela. To sú len následky toho, že my veríme v živého pána Ježiša Krista. Oveľa väčšie veci sa dejú, bratia a sestry, keď ľudia sú zasahovaní pravdou Božieho slova. Jaké to bolo nádherné, však pred dvoma týždňami brat je z toho svedkom, keď som skončil kázanie v Žadci, v Čechách, tak zástup ľudí prišiel a proste chceli so mnou hovoriť. A ja sa pýtam, a vy ste kto? Proste, kto ste vy? A oni hovoria, my sme svedkovia Jehovovi. A hovorím, a jak ste sa sem dostali? A oni hovoria, no my sme na internete počúvali tvoje kázanie, pán Ježiš sa dotkol nášho srdca a my už vieme, že tam cesta nevedie, ale že cesta tadiaľ to vedie, že my máme nasledovať pána Ježiša Krista. To sú tie zázraky, veľké zázraky. Ja vám poviem, jedného svedka Jehovovho dostať na cestu pravdy za pánom Ježišom, to je skorej dostanete 20 volov na porážku, ako jedného svedka Jehovovho proste na správnu cestu. A tu proste zástup ľudí, jednoducho Duch Svätý sa dotýka týchto ľudí, otvárajú svoje srdcia pre pána Ježiša a veľké veci pán Boh koná. Takže ja sa veľmi radujem z toho, že touto cestou môžeme ísť a kdekoľvek ideme, kdekoľvek, všade vidíme tú veľkú milosť Božiu. Ak je to nádherné, keď môže tam byť doktor, ošetrujúci lekár a jeho pacient a obidvaja chvália živého Boha. Nie je to nádherné? Pán Boh má aj s tebou svoje plány. Náš milovaný brat hovoril o tom, že je treba investovať. A hovorí o tom, že pán Ježiš tak, ako keby tak marnotratne rozsieval to svoje slovo. A ako keby sial aj tam, kde je trnie, aj tam, kde je tvrdá skalnatá pôda, aj to všetko. Ale vieš, prečo to tak robí? Lebo nechce obísť teba a nechce obísť mňa. Lebo len on vie, že aké je to tvoje srdce. Viete, sú tu ľudia medzi nami dnes večer na tomto mieste, ktorí sú obťažení. Tak mi Duch Svätý ukazuje, že sú tu také srdcia, ktoré sú všelijakým trním, všelijakým bodľačím obťažené a predsa Pán vo svojej milosti chce siať to svoje slovo aj do tvojho srdca. A sú tu aj ľudia, ktorí majú stvrdnuté srdce.
ako kameň. Jednoducho už povedali, že oni už nevedia odpustiť, že už nemajú na to silu. A predsa Pán ťa doviedol sem, a keď aj nie si tu, ale si tam pred obrazovkou a počúvaš toto kázanie, Pán Ježiš ani teba neobíde. Aj na pôdu tvojho kamenného srdca dáva to semiačko jeho slova v tej nádeji, že to tvoje srdce, že povolí. Že keď ten dáš toho, tej milosti Božej, keď sa dotkne toho tvojho srdca, že tá pôda začne povolovať a že to tvoje kamenné srdce povolí a že budeš môcť činiť pokánie a meniť stav svojho srdca. Nie vždycky to srdce človeka je hneď pripravené. Ja keď vediem ľudí ku Kristu, tak vždycky dívam sa na Pána. Jedno moje oko sa díva na Pána Ježiša a druhé moje oko veľmi sleduje to, ako sa to srdce otvára. A chcem byť užitočný pracovník na diele kráľovstva Božieho a preto proste ja veľmi nechcem tak marnotratne slúžiť, ale proste ja by som chcel, aby som bol pochválený od svojho Pána, že to, čo som zasial, to aj prinieslo užitok. A tak mám tú nádej, že aj tohoto dnešného večera, že to nebude marnotratná služba, že to nebude proste len tak rozchodené semeno Božieho slova, ale že tu nájde to slovo pravdy, to slovo Božie, to nájde tú dobrú pôdu, ktorá je tam v tvojom srdci. Poď, budeme sa teraz modliť, aby to slovo mohlo mať užitok v tvojom srdci. Áno, Pane Ježišu, z celého srdca ti ďakujem za tento večer. Ďakujem za to, že si nás zhromaždil, ako kôčka zhromažďuje svoje kuriatka. Jak matka k nedelnému obedu zvoláva svoje deti, tak zvolávaš aj ty nás. A chceš, aby sme išli za tebou a aby sme sa dívali na teba a aby sme posluchli tvoj volajúci hlas. O Pane, my vieme, že už je posledná hodina. My vieme, že už je posledný čas. A to je ten čas, keď máme sa rozhodnúť, že či chceme byť tou dobrou pôdou. Pokorne ťa prosíme. My ti odovzdávame každú tvrdosť nášho srdca, každý odpor, každú skalku, všetko to, čo sa nepoddáva v našom srdci, každé neodpustenie, každú tú našu starosť, každé to trnie, ktoré nás dusí. My to všetko odovzdávame tebe, Pane, a prosíme, príď Duchu Svätý, príď v tejto chvíli a preoraj stav nášho srdca, aby to slovo, ktoré nám bude zvestované, aby prinieslo ten dobrý užitok. A ďakujeme, Pane, že ten biblický rok, o ktorom hovorí ten hospodár, nechaj ho ešte jeden rok, aj pre nás platí. Že ešte máš ten jeden rok pre nás. Že ešte ten jeden rok nám dávaš tomu, aby sme činili pokánie, aby sme zmenili stav svojho srdca a aby sme priniesli, Pane Ježišu, ten užitok, o ktorom hovoríš, ktorý spôsobuje tvojmu srdcu radosť. Ďakujeme ti, Duchu Svätý, že sa dotýkaš našich srdc a ďakujeme, že budeš konať aj medzi nami veľké veci. Nech je zo všetkého chválené a ctené to tvoje drahé meno, Pán Ježiš Kristus. Amen. Tak prečítam Božie slovo z druhej knihy kráľov a budem čítať od prvého verša tieto slová nasledovne. Náman, veliteľ vojska sýrskeho kráľa, bol veľký muž pred svojim pánom a veľmi vážený, lebo skrze neho dal Hospodin záchranu Sýrii a bol to udatný muž, ale bol malomocný. A Sírovia boli vyšli po čatách lúpežiť a zajali v izraelskej zeme nejaké malé dievča, ktoré potom bolo v službe pred ženou Námanovou. A dievča povedalo svojej panej, o, keby sa môj pán dostal ku prorokovi, ktorý je v Samárii, vtedy by ho ten sprostil jeho malomocenstva. A Náman vojdúc oznámil to svojmu pánovi a riekol, tak a tak hovorí dievčina, ktorá je z izraelskej zeme. Na to povedal sýrsky kráľ, iď, vojdi a vystroj sa,
a ja pošlem izraelskému kráľovi list. A tak išiel, vzal so sebou 10 rivier striebra, 6000 šeklov zlata a 10 rúcha na premenu. A doniesol list k izraelskému kráľovi takéhoto obsahu. A tak teraz, hneď ako príde tento list k tebe, hľa, poslal som k tebe Námana, svojho služobníka, sprosti ho jeho malomocenstva. A stalo sa, keď prečítal izraelský kráľ list, že roztrhol svoje rúcho a riekol, či som ja azda Boh, aby som mohol usmrtiť a oživiť, že tento posiela ku mne sprostiť človeka jeho malomocenstva, ale vedzte, prosím, a vy ste, že hľadá zámienku proti mne. A stalo sa, keď počul Elizeus, muž Boží, že izraelský kráľ roztrhol svoje rúcho, poslal ku kráľovi s odkazom, prečo si roztrhol svoje rúcho, nože nech príde ku mne, aby zvedel, že je prorok Izraelovi. Tak prišiel Náman so svojimi koňmi a so svojimi vozmi a zastal pred dverami domu Elizeuho. A Elizeus poslal k nemu posla s odkazom. Iď a umy sa 7 v Jordáne a tvoje telo sa ti navráti zdravé a budeš čistý. Ale Náman sa rozhneval, odišiel a riekol, hľa, povedal som si, že dozaista vyjde a stojac bude vzývať meno Hospodina svojho Boha a že bude vznášať svoju ruku nad miestom postiženým nemocou a zaženie malomocenstvo. Či nie sú lepšie Abana a Farfar rieky Damašku, ako všetky vody Izraelove? Či by som sa nemohol umyť tých, aby som bol čistý a obrátiť sa, išiel s hnevom. Ale pristúpili jeho služobníci a hovorili mu a riekli, môj oče, keby ti bol kázal prorok vykonať nejakú veľkú vec, či by si nebol vykonal, čím skôr tedy, keď ti povedal, umy sa a buď čistý. A tak išiel a pohrúžil sa v Jordáne 7 podľa slova muža Božieho a jeho telo sa navrátilo zdravé, takže bolo ako telo malého chlapca a bol čistý. Potom sa navrátil k mužovi Božiemu i s celým svojim sprievodom a prídu zastal pred ním a povedal, hľa, prosím, poznal som, že niet Boha nikde na celej zemi, jedine v Izraelovi. A tak teraz vezmi, prosím, požehnanie, dar to od svojho služobníka. Ale on riekol, akože žije Hospodin, pred ktorého tvárou stojím, že nevezmem a hoci ho aj nútil, aby vzal, odoprel. Toľko sčítania Božieho slova. Veľmi zaujímavý text Božieho slova, ktorý nám dovolí nahliadnúť ako cez takú škulinku do určitého utrpenia, ktoré v Izraelovi bolo. Viete, vždycky, keď ten zlý útočí a ten nepriateľ prichádza na Boží ľud, on príde na to, aby najprv oklamal, potom okradol a keď sa mu podarí okradnúť, už potom chce zabiť. Nikto nech sa nezahráva s diablom. Nikto nech sa nezahráva s okultnými vecami. Nikto nech sa nezahráva s hriechom. Prosím vás, ten, kto sa zahráva s hriechom, vlastne otvára sa týmto trom veciam. Že ho najprv diabol oklame, potom ho okradne a nakoniec ho zabije. Jak je to dobré, keď my môžeme sa brániť, keď my môžeme byť na stráži a môžeme chrániť naše rodiny, chrániť naše vzťahy, manželské vzťahy, rodinné vzťahy. Môžeme chrániť naše deti. Ale to treba robiť zatiaľ, kým je čas. Lebo príde čas, keď už by sme darmo chránili, keď už naše deti alebo niektorí naši rodinní príslušníci budú v rukách toho zlého. A potom, viete, najprv oklame, potom okradne, obere nás od tých najmilších a potom vlastne jeho myšlienka je zabiť. Toto dievčatko, ktoré sa dostalo do rodiny Námana sýrskeho a ktoré tam posluhovalo, je tu napísané, bolo malé dievča. Ktoré malé dieťa nepotrebuje matku?
aj my, dospelí, ťažko sa vieme zdávať svojich matiek a našich otcov. Ja si spomínam, ako 40-ročný, keď moja matka zomierala, ja som nebol taký, viete, že na matku, že neodstrihla pupočnú šnúru odo mňa, hej. Ja som bol skutočne muž, chlap, na svojom mieste, mal som svoju rodinu, mal som svoju manželku, mal som proste svoje povinnosti a stál som tak, ako muž má stáť vo svojej rodine. Ale keď moja matka zomierala, ja som myslel, že moje srdce ako keby išli vytrhnúť. To bola taká veľká bolesť. A mal som svoj vek. Už som vlastne nebol závislý na tej svojej matke. Aká je to veľká bolesť pre jedno dieťa, ktoré stráca matku, alebo keď stráca svojho otca. Tu vám chcem povedať dobrú správu, oteckovia, a dobrú správu aj vy, mamičky. Veľmi ste potrebné a veľmi ste potrební pre vaše deti. Vaše deti vás veľmi potrebujú. Vaše deti potrebujú vaše pohľadenie. Vaše deti potrebujú váš čas. Vaše deti potrebujú váš úsmev. Vaše deti potrebujú vaše odpustenie. Vaše deti potrebujú vaše povzbudenie. Vaše deti potrebujú, aby ste s nimi trávili čas. Žijeme jednu veľmi ubehanú, uponáhľanú dobu. Každý beží. No za čím bežíme? No bežíme za bohatstvom, bežíme za peniazmi, bežíme za príležitosťami. Viete, a ja som bol veľmi úspešný človek. Bol som ešte mladým človekom a moju vitrínu zdobili niekoľko vyznamenaní. Dostal som ich za úspešnú prácu. Ešte v čase komunizmu už komunisti vedeli oceniť moju prácu a dali mi veľké medaile. A dokonca proste také veľké uznanie som mal od nich, že chceli ma robiť dôverníkom pre ľudí. Lebo videli, že ľudia majú ku mne dôveru a povedali, my vám dôverujeme, Barkovci, proste tí ľudia potrebujú vás. My vidíme, ako idete do svojej kancelárie a kým prejdete celú chodbu, tak všetci majú otvorené dvere, kedy pôjde Barkovci a všade aspoň na 5 minút sa zastaviť a vy sa tam s nimi pomodlíte, vy pre nich máte srdce, máte pre nich čas. My chceme z vás spraviť úsekového dôverníka. Predstavte si, že napriek tomu, že vedeli, že som kresťan, vedeli, že ja milujem Pána Ježiša, ja som sa s tým neskrýval, oni povedali, no tento človek môže byť veľmi užitočný pre tých ľudí. A nepodceňovali, nepodrážali mi nohy. Je to veľmi dôležité, že aby sme my neinvestovali svoj život do niečoho, čo nemá význam. A ja som mohol ísť cestou úspechu. Mohol som, keď sa zrútil komunizmus, mohol som si otvoriť biznis, mohol som si otvoriť servis, mohol som milióny hrabať a mohol som dneska prísť možno, že so zlatou kravatou a proste načesanými vlasmi a na vrchu poprášený zlatým prachom, hej, a mohol som tu vypadať ako nejaký lord a ja som si túto cestu nevyvolil. Ja som si vyvolil cestu skromnosti a poslušnosti za Pánom Ježišom. A viete, keď tieto veľké možnosti sa mi otvárali, ja som to položil na oltár Pánov a povedal som, nie, Pán Ježišu, ja nepôjdem cestou ziskov, ja nepôjdem cestou bohatstva, ja nepôjdem cestou, aby hrubla moja peňaženka, aby proste som menil koberce a menil záclony a menil proste nábytok v dome a hral sa na nejakého lorda alebo na nejakého boháča. Nie, nechcem ísť touto cestou. Ja chcem ísť cestou vzťahov.
Ja chcem mať nádherný vzťah s Tebou, Pane Ježišu. Ja chcem milovať Teba, lebo viem, že Ty miluješ mňa. Ja chcem, aby ľudia videli, aký máme krásny vzťah my dvaja. Ty a ja. Ja a Ty. A chcem investovať do vzťahu v mojej rodine. Chcem ponajprv investovať do vzťahu s mojou milovanou Zuzánkou. Dal si mi nádhernú ženu, dal si mi múdru ženu, dal si mi schopnú ženu. Táto žena mi podarovala 6 nádherných detí a ja chcem, aby sme tu budovali vzťah. Ja chcem do tohoto investovať. Správna investícia, brat môj. Koľko ľudí skrachovalo, koľko ľudí oklamal diabol, koľko ľudí ľuďom povedal, vieš čo, choď, vytvor si firmu, urob si biznis a budeš bohatý. A najprv oklamal toho človeka, potom keď všetko do toho vložil, všetko mu vzal a nakoniec mu hovoril, a teraz choď a obes sa, lebo si neschopný. Pán Ježiš Kristus hovorí, že to najcennejšie, čo máme, to sú vzťahy. Nemáš nic, nevieš mi ukázať cennejšie. Mohol by si doniesť sem za vagón zlata. Mohol by si doniesť sem tú svoju, ten svoj trezor a mohol by si z neho vysypať svoje peniaze a ukázať, že aký si bohatý. Ale ak nemáš vzťahy, ak nemáš zbudované vzťahy, tak ti musím povedať, že si žobrák. A nevyváži to, čo ty môžeš mať vo vzťahoch. Možno, že ja mám prázdne vrecká, ale vám poviem, som bohatý na vzťahy. Proste ja som šťastný človek. Ja mám nádherné vzťahy s Bohom. Ja mám vzťah s Bohom. Ja mám vzťah s mojou milovanou ženou. Mám vzťah so svojimi deťmi. Mám vzťah s bratmi a sestrami, všetkými tými, ktorí milujú Pána Ježiša. A to nie len z nejakej jednej cirkvi, ale so všetkými ľuďmi, ktorí milujú Pána Ježiša z úprimného srdca. Vzťahy. To je najväčšia cena. A viete, čo ľudia obetujú? Obetujú nie peniaze, nie mamon, nie proste úspech, ale obetujú vzťahy, aby získali peniaze, aby získali bohatstvo, aby získali slávu, aby získali uznanie, aby ešte väčšiu palotu si proste vystavali a proste ešte lepšie zlatom vyzdobili svoje obývačky. A musím vám povedať, žobráci, novodobí žobráci tohoto sveta. Lebo sú chudobní na vzťahy. Viete, sú ľudia na svete, ktorí sú veľkí boháči. Sú ľudia na svete, ktorí by mohli otapetovať dolármi a tými najväčšími, najcennejšími tými bankovými papiermi by si mohli otapetovať obývačku a nechýbali by im tie peniaze. Ale ak nemajú vzťahy, ak tie vzťahy proste sú na mŕtvom bode alebo až v mínuse, že sú nenávidení, tak to sú novodobí žobrácky boháči. A čo človek k tomu robí? No ide. Kde chceme ísť? Do Ameriky, do Nemecka, do Francúzska, ja neviem kde. A nedbáme na to, že sa rozpadá manželstvo, nedbáme na to, že žena doma plače s deťmi a hovorí, nechoď nikde, muž môj, ale ja sa tu neviem uplatniť a ja idem a peniaze a mamon. A potom, keď ten mamon zoženie, tak naraz zistí, že sa odsudzili. Tam niekde v Nemecku si nájde nejakú, neviem, jak by som ju nazval, hej, po nemecky, jak sa takéto, po rusky by som vedel, bárišňu, hej. A ona zase jednoducho ostáva sama okradnutá. A potom prichádza diabol, keď už je okradnutá, hovorí, nemá ten život zmysel. Skoč, vyskoč. Bratia a sestry, my musíme chrániť svoje rodiny.
A aj vy, rodičia, ktorí máte malé deti. Malé deti sú krásne, múdre. Veľmi, veľmi krásne sa vedia prejaviť. Ale vy musíte strážiť. Vy nemôžete byť unesení zo svojich dietok. Vy nemôžete byť unesení zo svojich detí. Joj, ako jeden taký malý chlapček nevedel povedať riadne B, hovorí bebec. Hej? A ocko, joj, ako si to krásne povedal. Povedz to ešte raz. No ty blbec. Vieš? Ale on si nevšimol ten ocko, že čo hovorí ten chlapec. Len ako pekne to hovorí, ako sa pekne prejavuje. No a nakoniec ocko bol blbec celý život. Rozumiete? Pretože nezastavil tohoto synčeka vtedy a nevysvetlil mu, že ocko nie je žiaden blbec. A vieš čo, keď už chceš niečo pekné povedať, tak už nepovedz blbec, ale povedz niečo iné. Rozumiete? My musíme chrániť naše deti. Keď hovoria prvé slova, keď hovoria prvé vety a prvé súvetia, my musíme chrániť a strážiť. A my musíme bdieť nad našimi deťmi, lebo prichádza nepriateľ a ten nám chce vziať tieto naše deti. On nás chce o tie deti pripraviť. Je pravda, že my nemôžeme tie naše deti držať v inkubátore. My nemôžeme tie naše deti držať v nejakej klietke a stále ich držať pod dozorom. To nie. My musíme vedieť, že sa dívame na Pána a zároveň nespúšťame z nášho pohľadu naše deti. A to je vlastne to, že ja dôverujem ti, Bože, ja prinášam tú tvoju atmosféru, prinášam do toho manželského rodinného života tú tvoju prítomnosť, tú tvoju dôveru, tú tvoju lásku. Ja neviem to moje dieťa zachovať, ale ty to môžeš. Teda jedným okom sa dívam na Pána a druhým okom sledujem to moje dieťa. To sledujem tú moju rodinu a vývoj tej rodine. Aké nádherné je, keď sú rodiny bohaté na vzťahy. Aj my teraz sa chystáme na Vianoce a viete, je to krásne, keď s mojou rodinkou, keď si sadneme proste za vianočný stôl, celá rodina, tak viac ako 21 ľudí si môžeme sadnúť. A nikto tam nebude chýbať, lebo verím, že Pán ich zachová a tam tešíme sa, vnúčatá povedia svojej starkej, čo prežívajú, ako sa im darí v škole, aký úspech majú. A my sa radujeme všetci, zatlieskame ich, pozbudíme a potom povieme to najdôležitejšie a povieme, viete, ale to najdôležitejšie je milovať Pána Ježiša Krista z celého svojho srdca. A zase investujeme a zase sejeme. Keď niečo zožneme, keď príjmeme niečo pekné a počujeme niečo požehnané, pamätajte, že s žatvou nesmie končiť život. My musíme znovu siať. My musíme znovu investovať. My musíme mať čas pre naše deti. My musíme mať srdce pre naše rodiny. My musíme mať stále srdce pre a budovať vzťah. Lebo čo by stálo človeku, keby celý svet získal a keby svojej duši uškodil? Viete, aký je chudobný človek, keď zomiera niekto a nemá kto prísť k nemu, chytiť ho za ruku a povedať mu, vieš čo, si milovaný. Ďakujem Bohu za teba, že si bol. Ďakujem za to, že som ťa mohol v živote mať, že si mi bol oporou, že si mi bol pomocou. Bol si mi tým, ktorý si mi dával radosť do života. Nemá nikoho, kto by prišiel. Aké je to smutné, keď niekto zomre a nemá ani kto by mu zatlačil jeho oči. Ale viete, to nie je to, že tento svet je tak zlý.
Ale my sme zle investovali, my sme zle rozmýšľali, my sme nemysleli na tie chvíle, že keď my prídeme, keď šediny budú zdobiť naše hlavy, či naše deti nám otvoria na nás dvere, či naše vnúčatá prídu a donesú babke kvietok a povedia, babička, my ťa milujeme. Prepášte, možno, že to nezdá sa veľmi duchovné slovo, čo hovorím, ale ja tu vidím veľkú rezervu. A ja vás prosím, ja som nie antipropagátor, aby ste neprišli na Slovensko lepšie si zarobiť, aby ste mali proste väčšie príjmy. Príďte, my vás milujeme, my vás, si vás vážime, ale ak niekto len preto proste trhá rodinné vzťahy, aby zbohatol, tak ja vám môžem povedať, že aj tu v Srbsku sa môžete mať veľmi dobre. Keď máte lásku a máte pokoj medzi sebou. Ctite sa jeden druhému. Viete, aký je bohatý ten, aká je bohatá tá žena, ktorému každý deň povie jej manžel, ty si nádherná, milujem ťa. Moja žena už má 60 rokov, teraz bude mať, a ja jej stále hovorím, ty si nádherná žena. Jak ťa mohol Pán Boh tak krásne stvoriť? Jak ten tvoj úsmev, ten tvoj pohľad, tá tvoja tvár. A viete, keď investujem do toho a neokrádam, nie trhám z nej to požehnanie, ale ja dávam na ňu, proste zdobím ju svojimi rečami, zdobím ju svojim srdcom, obohacujem. Viete, aký je to nádherný vzťah? Ja vám tak poviem, ja netúžim ísť do Nemecka, aby som väčšie peniaze zarábal. Netúžim nechať evangelizáciu, aby som sa obohatil, ja neviem, s tým, že ja pôjdem za nejakého západného kazateľa, nenechám rodinu. Mojím najväčším pokladom je Pán Ježiš Kristus. Jeho slovo. A to, že on ma zachováva v tom, je to, že ja milujem jeho slovo a to slovo ma učí milovať svojich blížnych. A ten najblížnejší blížny je tvoja manželka, tvoj najblížnejší blížny je tvoj muž a tí najblížnejší blížny sú tvoji rodičia a tvoje deti. A ty investuj do tohoto. Ak toto nebudeš robiť, Ak budeš budiť dojem, že ste chudobní, budete budiť ten dojem, že v Nemecku majú, alebo už aj na Slovensku majú, a my nemáme, pozrite, aké máme. Viete, bohatstvo nie je o tom, čo máte. Čo máte v obývačke, čo máte v kuchyni, čo máte v dome. Bohatstvo nosí každý sám so sebou. Viete, kde je moje najväčšie bohatstvo? Nemyslíte, nie v mojej peňaženke. No moje najväčšie bohatstvo nenájdete v mojej banke. Moje najväčšie bohatstvo nenájdete dokonca ani v mojich vreckách. Viete, kde je moje najväčšie bohatstvo? Tu v srdci. A to bohatstvo nosím stále so sebou. To bohatstvo je tak veľké, že môžem učiniť každého človeka radosným, šťastným. Ja keď som včera videl, ako prišiel jeden mladý muž, videl som, ako bol stroskotaný, ako bol smutný, aký to proste beznádejný, tie oči boli nemocné, ubolené, utrápené. A keď som videl, ako pol hodinu išiel, a to bol iný človek, tak je brat Marian. Iný človek. Tie oči žiarili. Odchádzal tento človek bohatý. To je bohatstvo. A viete čo? Necítim, že by som bol schudobnil za to, že som toho človeka urobil bohatým. Zhromažďujte si poklady v nebi, kde ani mol, ani hrdza neničí. Chráňte svoje, toto je najväčšie imanie. To najväčšie imanie nemáte vo svojich peňaženkách. Ak chcete, napíšte si to na stenu svojich domov. Najväčšie imanie máte vo svojom srdci. A keď ho nemáte tam, tak ste žobráci. Táto dievčina bola ukradnutá od svojej matky, od svojho otca. Aká je to veľká bolesť, keď z jednej rodiny chýba dieťa.
Aká je to veľká bolesť, keď z jednej rodiny chýba matka alebo otec rodina. Aká je to veľká bolesť, keď strácame naše deti. Prišiel nepriateľ a zobral toto dievča. Ale toto dievča niečo videlo. Toto dievča niečo počulo v tej rodine. Toto dievča si niečo so sebou zobralo. A pamätajte, že kdekoľvek pôjdu naše deti, či pôjdu na západ, či pôjdu na východ, či pôjdu na juh alebo na sever, vždycky nesú so sebou to, čo doma počuli, čo videli a o čom bola rodina presvedčená. A toto dievčatko, viem si predstaviť, ako veľmi túžilo po svojej mamičke, ako veľmi túžilo po svojej rodine. Ako by veľmi túžilo byť na Vianoce so svojimi a jesť tú tradičnú kapustnicu, hej, a dať si z tej torty, ale ona nemohla tam byť. Ona tam nemohla byť, lebo ju nepriateľ odniezol. Bola oddelená od svojich milých, ale niečo v nej bolo. Viete, pri tých všetkých bolestiach, pri tých všetkých útrapách života, ktoré sa dotýkali tohoto dieťaťa, okrem toho, ona niesla so sebou určitú hodnotu, určitú investíciu, čo rodičia, už či vedome alebo nevedome, do nej investovali. A oni jej rozprávali o ich Bohu. Oni jej rozprávali, že ich Boh je živý, že ich Boh uzdravuje, že Boh je, ich Boh oslobodzuje a že ich Boh koná veľké veci, že ich Boh je Boh zázrakov a divov. Povedal si už svojmu synovi, otecko, že tvoj Boh je Boh zázrakov. Povedala si sestra moja svojej dcere, neboj sa, moje dievťa, vieš, so mňou vždy bol Pán Ježiš. Aj keď som mala najväčšie ťažkosti, aj úzkosti, aj keď som si myslela, že to nezvládnem, so mnou bol Pán. A pozri, tu som. Neboj sa, aj s tebou bude. Ak si to nikdy nepovedala, tak ešte rýchlo investuj, rýchlo posaďte svoje deti a jednoducho, kým ešte ich viete posadiť, hovorte im tie hodnoty, dávajte im tie hodnoty. Lebo oni to ukladajú vo svojom srdci. Oni to prežívajú. A ono, to dievčatko, začalo rozprávať o tom, čo doma počulo, čo sa doma verilo a čo je pravda. No a tento človek bol malomocný, veľký človek, uznávaný človek, ale má slabinu. Nemyslíte si, keď vidíte veľkých hrdinov. Nemyslíte si, keď vidíte nejakého veľkého prezidenta alebo nejakého veľkého človeka, na ktorého sa dívate možno v televízii alebo dívate sa na obrazovkách a vidíte ho vo správach a vidíte ho, ako veľký človek sa pohybuje a nosia ho limuzínami. Nemyslíte, že títo ľudia nemajú achillovú šľachu. Každý má svoj bolestivý bod. Každý má tú svoju slabinu. Každý má tú svoju bolesť. A aj tento veľký muž, ktorý bol ctený kráľom, on bol ctený vo svojom vojsku, bol ctený, pretože bol múdry, pretože dokázal si poradiť s vecami, mal svoj nedostatok. Niektorí hovoria, ľudia dneska nechcú počuť evanjelium. No ak im budeš rozprávať, že proste Pán Boh je dobrý a Pán Boh proste všetko vidí a nepovieš mu to, že tam tá tvoja slabosť, tak on sa vie toho dotknúť a on to vie zmeniť a on to vie uzdraviť alebo vie do toho zasiahnuť. Ak ty mu budeš len také vlažné evanjelium rozprávať a sám tomu možno nebudeš veriť, tak to nebude mať tá evangelizácia
ten dosah, ktorý má mať. Ale ty sa musíš vedieť dotknúť problémov tých ľudí. Ty musíš vedieť, že každý človek má tú slabosť, tú slabú stránku. Každý človek má niečo vo svojom živote, prečo plače, čo ho trápi, čo ho sužuje. A vieš, aké je to zvláštne, keď niekedy sa úplne zľaknú tí ľudia, keď príde nejaký človek a začne mi rozprávať a ja mu poviem, nie, prestaň, nie o tom mi hovor, ale začne mi hovoriť o tomto. Úplne zbledne a hovorí, a ty vieš niečo? Hovorím, ja nie, ale Boh vie. A on mi povedal, aby si o tom rozprával, tak hovor o tom. A ten človek, ktorý sa dovtedy zdal nedostupný, ten človek, ktorý sa zdal, že on nič nepotrebuje, alebo len potrebuje, len, ja neviem, poškrabať túto trošku a pôjde ďalej. Naraz Duch Svätý odhalí skryté veci. Tak skryté a tak tajomné veci. A potom môžeme zvestovať tomuto človeku slobodu. Môžeme mu zvestovať odpustenie. Môžeme mu zvestovať nový život. Spomínam si, ako pri jednej príležitosti v Poľsku som sa modlil, po skončení evangelizácie prišli ľudia a naraz vidím, v tom rade stojí jeden mladý muž a tak mi pripomínal, ako keby mal plechovú tvár. Ja vám to neviem povedať, že proste aj ten brat, ktorý bol tam so mnou, aj on hovorí, to je plechový chlap. Hovorím, to je démon, to musíš byť na to pripravený. Hej? A tak prišiel tam, keď už prišiel na ten rad, a on mi začal po poľsky niečo hovoriť, ja všetko rozumiem po poľsky, veľmi dobre rozumiem, ale tomuto človeku som nerozumel nič. On hovoril a ja som len jedno vedel. Človek, ty potrebuješ vyslobodenie. A hovorím, prosím ťa, chceš byť oslobodený? On tak. Ľutuješ, že si sa dal do okultných vied, do okultizmu. On bol prekvapený, odkiaľ ja to viem. Že áno, ľutuje, že to je tak. A hovorím, prosíš Pána Ježiša, aby ťa oslobodil od toho démona, ktorý trápi tvoj život. Hej. A on mi nerozprával, ja som mu nerozumel nič, on mi o tom nerozprával nič. Nevedel som o tom. A hovorí, tak, zobral som olej, pomazal som ho olejom, mene Pána Ježiša Krista som prikázal tomu démonu, ty čudný duchu, ktorý držíš tohoto človeka zajatí, mene Ježiša Krista ťa karhám a prikazujem ti opusti tohoto človeka a tebe vyhlasujem slobodu. Tomu človeku vyleteli takto ruky a hovorí, sláva ti, Pane Ježišu, že si ma oslobodil. A v tej chvíli mu žiarila tvár a tá plechová maska, ten plechový taký výzor úplne mu zmizol. Proste my musíme byť vedení Duchom Svätým. Musíme byť vedení k tomu, aby sme týmto ľuďom mohli slúžiť. Proste niekedy tí ľudia ani nevedia nazvať tú svoju nemoc. Nevedia ani nazvať, že čo je s nimi. Ale majú trápenie, majú bolesť. Prežili sme aj v týchto dňoch s vami, s vašimi milými. Sme prežili modlitby a môžem vám povedať, že mnohí ani netušili, že tam je ich problém. Ani netušili. Tak je brat Marian. Keď som začal rozprávať, že toto a toto sa deje v tvojej rodine a tamto, tak boli tak prekvapení, že ako ja to môžem vedieť. Ale Duch Svätý odhaluje tie skryté veci. A oni o niečom inom hovorili. Oni hovorili, tu ma boli, tam ma boli a to ma boli. A hovorím, počkaj, A hovorím, korene sú inde. Toto je už len následok. A keď som povedal, kde sú tie korene, tam vlastne bola tá slabina, skryté. Mnohokrát sú to skryté veci. A jednu tajomstvo vám poviem, že ak vidíte vy, staré matky a starí otcovia,
že vidíte, že vaše deti, vaše vnúčatá, že sú čudné, tak vám musím povedať, že to čudáctvo je na tých vašich vnúčatách kvôli vašim nevyznaným hriechom. Kvôli veciam, kde ste sa zapodievali s takými vecami, ktoré Boha zarmucovali. Obyčajne mnohé korene trápenia mladých ľudí, keď prídu, tak pýtam sa, tvoja babka čarovala však? No, že áno. No, hovorím, tak tu máš výsledok, toto je, preto si tu. A že odkiaľ to ty môžeš vedieť? Prišiel kdosi, mladý, manželia prišli za mnou a povedali, naše dieťa nehovorí, naše dieťa proste nekomunikuje, proste ako neme. A pozrel som sa na toho chlapca a hovorím, tvoja stará mama je bosorka. Povedzte tej starej, nech činí pokánie. Lebo ak nebude činiť pokánie, Boh ju bude veľmi tvrdo trestať. A hovorím, ale aby si vedel, chlapec, že Pán Ježiš je ten istý včera, dnes i na veky. Zobral som olej, pomazal som tohoto nehovoriaceho chlapca, tohoto nemého chlapčeka, pomazal som ho olejom, prikázal som menej Ježiša Krista, duchu nemoty, aby odišiel. A hovorím, a ty chlapec si slobodný, už teraz môžeš hovoriť, koľko chceš. A rodičia hneď, no povedz niečo, povedz. A hovorím, nechajte ho, on vtedy bude hovoriť, keď Pán Boh mu dá. Ale vy ho nechajte na pokoji. Tak boli prekvapení rodiče, že čo to bola za služba oslobodenia. Ale o 3 dni, alebo o týždeň, neviem presne, myslím, že to bolo o týždeň, mi volajú a hovoria, brat Alexander, jak ste odišli z našeho kraja, tak chlapec začal hovoriť a už všetko hovorí. A teraz som pred časom sa stretol s rodičmi a hovoria, tak mu chodia ústa a tak všetko hovorí. Vďaka Pánu. Rozumiete? Preto vám o tom hovorím, staré matky, starí otcovia. Nemyslíte si, že vaše, ak vidíte, že vaše deti sú tak, alebo vaše vnúčatá, že sú tam, kde sú. Joj, tento svet ich mnohokrát. Lebo sláva starých otcov sú ich vnúci. A sláva starých mám sú ich vnúčky, dievčatá. Rozumiete? A takisto, ak tá vnúčka je v prekliatom stave, tak v mnohom prípade musím hľadať korene pri starej matke, pretože písmo hovorí, že tento vzťah starého otca a vnuka, starej mamy a vnúčky, vlastne to má veľký súvis. Pozrite sa, keď Pán Boh sa nahneval na izraelský ľud, pretože mali vojsť do tej zasľúbenej zemi, tak proste preskočil jednu generáciu toho zlorečenstva. On povedal, vy nevojdete, povedal tým starým, vy nevojdete, ale vaše deti vojdu. Ako keby ten hnev Boží jednu generáciu preskočil. A to je veľmi zaujímavý moment aj v tomto, že vlastne ten nedobrý duchovný stav starej matky vlastne prechádza na vnúčatá ako kliadvo. A takisto, ak je tá stará matka v Pánovi, ak tá stará matka miluje Pána Ježiša, ak sa nechala očistiť krvou baránka Ježiša Krista, tak vlastne požehná aj to požehnanie, prejde na tú vnúčku. Ja vám s tým pomáham, ja vás s tým nechcem zatlsť do zeme ako kôl a trápiť. Ja vám len chcem povedať, že čítajme písmo, pozerajme, že čo hovorí Božie slovo a mnoho riešení je v našich rukách. A to riešenie, tým začal Pán Ježiš evangelizáciu, hovorí, iďte a zvestujte, že sa priblížilo kráľovstvo Božie a hlásajte, čiňte pokánie. Čiňte pokáň, zmente svoje myslenie, zmente svoje charaktery, zmente svoje životy, čiňte pokáň. Preto, a teraz tu chcem
tú strednú generáciu, vy, mladí ľudia, ktorí máte teraz malé deti, nemyslíte, že ten život, ktorý žijete, to je len váš život. To je váš život, vy si s tým môžete robiť, čo chcete a proste to je len pre vás. Vy už teraz otvárate buď cestu požehnania, alebo cestu kliatby svojim budúcim generáciám. Ak nepôjdete za celým srdcom za Pánom, ak sa budete obracať k vešcom, ak sa budete obracať všelijakým šarlatánom a liečiteľom a budete všelijakým kartárom a všelijakým bylinkárom, ktorí čítajú z očí nemoci a tak ďalej, ak sa k týmto ľuďom budete obracať, tak preklajete svoje budúce rodiny a svoje generácie, že budete musieť vidieť trápenie svojich budúcich generácií. Chcete počuť jeden príklad? Nie je tomu dávno, prišla jedna mamička za mnou. Možno, že 3 týždne je tomu. A prišiel aj jej syn. A hovoria, brat Alexander, my máme také veľké trápenie s našou dcérou. Neustále, proste mesiac je doma a potom zase v nemocnici. A ťažké psychické stavy a epilepsia a lekári sú už hotoví, už nenajdu nič, nevedia. Proste odborníkom, všelijakým odborníkom sme zobrali našu dcéru a nie je riešenie. Pozrel som sa na tú mamičku a hovorím, mamička, vy ste nie na dobrom mieste chodila. Vy ste chodila proste u veštici, vy ste chodila u nejakého šarlatána, u nejakého čarodejníka. Čo ja si myslím o nej? Hovorím, mamička, mňa môžete uklamať, ale Boha neuklamete. A ja viem, že ste tam chodila. No dobre, ale to bolo už veľmi, veľmi dávno. No hovorím, no dobre, tak už aspoň sme prišli k tomu, že si to priznávate. To bolo veľmi dávno. A hovorím, no a čo to bolo veľmi dávno? A toto je konkrétny príklad. A hovorí, deti mi ochoreli, bola žltačka rozšírená v tej dedine a chytili aj moje 3 malé deti žltačku. No a proste niekto mi poradil, aby som proste išla za nejakou liečiteľkou, že ona je doktorka, má svoju ambulanciu, ale nie liekami lieči, ale ináč. A tak som išla tam. A teraz predstavte si, že táto takzvaná doktorka zarezala každému tomu dieťaťu do čela a vytlačila krv a s tou krvou urobila zmluvu s diablom. Predstavte si. A tieto 3 deti nemajú normálny život. Jednoducho, proste natoľko diabol drží v moci tieto deti, ale ona mi nehovorila o tom, že ešte tie 2 deti, ako jej žijú, ale táto najmenšia, ktorá bola najmenšia z týchto 3 detí, tak táto si to najviac odniesla. A od svojho detstva neustále epileptické záchvaty, neustále po lekároch, po nemocniciach, už teraz má 30 rokov a trápi sa a nie je východisko. A hovorím, a vieš, čo je s tvojimi ďalšími 2 deťmi? Ja ti poviem presne, akí sú oni. Tvoje 2 ďalšie deti, mamička, sú domýšľavé, žiarlivé, výbušné, abnormálne sa chovajú. Ty niečo povieš, oni iné rozumejú, proste domýšľavé sú a už myslí si, že ani nie sú normálne. A ona sklonila hlavu a hovorí, ako keby si ich poznal. Hovorím, ja tvoje deti nepoznám, ale poznám toho ducha a prácu toho ducha, ktorý toto robí. A toto je duch okultizmu. Toto sú tie veci diabolské. A ty si rovno svoje dieťa voviedla do ruky toho nepriateľa. Viete si predstaviť, keď tá matka toto zistila, tak hovorí, a čo teraz mám robiť?
Hovorím, no teraz vyznaj toto ako hriech. Budem sa za teba modliť. Ty musíš prosiť Boha o odpustenie, že no ja som to nechcela, hovorím. No a keď niekto spadne do priepasti a nechcel, takisto spadne ako ten, kto chcel. A jeden pufne a padne a rozbije sa, aj druhý pufne a padne, rozbije sa. Hovorím, či si chcela, či si nechcela, či si vedela, či si nevedela, či z toho pokánie. Vidíte, že aké tragické následky má to, keď my sa nedívame na Pána Ježiša. Aké tragické veci my môžeme spôsobiť, keď ideme k okultným čarodejníkom, že niečo zamiešajú, proste zaviažu nejakú bylinku, alebo nejaké pierko, alebo ja neviem čo, a tak ďalej. To sú čarodejstvá, to je diabolstvo a to Boh nenávidí. Chráňte sa toho, lebo ten, kto do týchto vecí vovedie svoje deti, alebo sám vojde, nevíde z toho normálny a bude domýšľať, kamery budú, všade budú kamery, bude sa báť proste, lebo ho sledujú a bude si domýšľať, že ho prenasledujú a furt niekto mu je v petách a furt ho prenasledujú a furt nikto nie je za ním. Rozumiete? To sú tí ľudia, ktorí sa otvorili okultným mociam temna. Chráňme sa od toho. Toto dievčatko bolo ukradnuté. Bolo ukradnuté od rodiny, od matky, od otca, od rodiny. Ale niečo vo svojom srdci malo. To, čo videlo a počulo o svojich rodičov. Vy, rodičia, dávajte dobré imanie, dávajte dobré bohatstvo. A to bohatstvo nie sú vaše peniaze, nie sú vaše dináry, ale vaše dobré srdce a váš dobrý vzťah k Pánu Ježišovi Kristovi. Amen. Prijímate to? A neučte svoje deti, že to je bohatý človek, ktorý má veľa, ktorý má krásny dom, ktorý má krásne koberce, ktorý má... Ale to je bohatý človek, ktorý má lásku vo svojom srdci. Obohacujte sa navzájom. Chudobné sú zbory, rozpadajú sa zbory, lebo nie lásky. Kázanie máme kazateľov, ktorí majú takú teológiu, že sám Pán Ježiš by proste mal hlavu zatočenú z toho, čo oni povymýšľajú. Ale ja vám musím povedať, že ale lásky Božej v nich niet. A preto sú prázdni a sú už odsúdení. Lebo ten, kto nemá lásku Kristovu, ten nie je jeho. Bez lásky Kristovej nebudeme môcť sa postaviť pred jeho trón. A ona vydáva svedectvo. A tento veľký muž, ktorý mal túto slabinu, mal len jednu jedinú túžbu. On mal peniaze, on mal slávu, on mal uznanie, ale mal jednu slabinu, že bol chorý. Len jednu túžbu mal, byť zdravý. A to mohol učiniť len ten Boh Izraela. To mohol učiniť len ten, ktorý mal s tým Bohom spoločenstvo. A toto je to tajomstvo. Bratia a sestry, keď ja si pomyslím na stovky, možno tisícky tých ľudí, s ktorými som sa mohol modliť, a uvedomím si, že keby som nebol... ten najväčší poklad do svojho srdca prijal, ten vzťah s Pánom Ježišom, tak tí stovky, možno tisícky ľudí jednoducho dnes možno, že by boli utrápení, ubití a boli by mimo. Alebo by Pán našiel cez niekoho iného spasenia, záchranu pre tých ľudí. Ale ja si uvedomím, aká je to veľká zodpovednosť, aby som ja stál pevne. Preto hovorí Božie slovo, že buď verný až do smrti a dám ti korunu života. Buď verný. A maj lásku. Môžeš chodiť do zboru, môžeš chodiť do cirkvi, môžeš tam aj kúriť. Ale ak nebudeš mať lásku v srdci, tak ti hovorím, že ničím nie si. Si cvenžiacim zvonom, zvučiacim kovom a jednoducho je prázdny a chudobný tvoj život. A predstavte si na svedectvo dievčaťa, na svedectvo takého malého dievčatka. Jednoducho Boh koná. O čo viac my dospeli, o čo viac
My môžeme povedať, áno, my sme niečo zažili, my sme niečo skúsili, my sme sa stali niečoho svedkami, my prežívame s Pánom. Môžeme ísť a zvestovať. Jaké nádherné je to, keď chromí chodia, slepí vidia a chudobným sa zvestuje evanjelium. Jedna sestra bola veľmi rozčúlená na starších zboru a hovorila, bratia, prečo ste dali na poschodie našu modlitevňu? Vidíte, ja s týmito mojimi palicami, viete, tak opretá o palice a každý ten schodík s takým utrpením a s takou bolesťou za každým, proste išla hore a bol som kázať tam v tom zbore. A potom, keď som skončil kázanie, tak prišiel nejaký človek tam, že brat Alexandera, nemohol by si sa za mňa pomodliť, ja som nemocná. A tak hovorím, no jedine, ak tu brat kazateľ mi pomôže, bude držať olej. A ja som vedel, že tam v tom zbore to nie je zvykom a že dokonca hovorili, že pán dneska nekoná zázraky a donesli z Ameriky takéto nádherné dedičstvo, že pán už dneska nie je ten istý, čo bol aj včera na veky. No a oni tomu tak verili a hovorím, brat môj, brat kazateľ, chyť mi ten olej a tak budeme sa modliť. A on, viete, taký, proste nevedel, či teraz má pozerať jedným okom na Ameriku, druhým okom na predsedu cirkvi. Proste tak držal ten olej tam a ja som pomazal túto osobu a ona chválila Boha a išla. A potom, to ste mali vidieť, zástupy ľudia vychádzali a jednoducho učenie sem, učenie tam, išli a pán Ježiš konal veľké veci. Nakoniec táto sestra s tými barlami, ona bola tak šťastná, ona hovorila, ja som v našom zbore nikdy takéto nevidela. Ten náš brat kazateľ ešte tam aj pomáha bratovi Šankovi, podáva mu ten olej a tak som mazal tých ľudí a proste, ona bola tak šťastná, rozumiete? A keď bolo koniec všetkému, ona zabudla, ona bola tak vďačná Bohu za to, čo tam, ona zabudla na to, že ona je chorá, že aj ona potrebuje uzdravenie. A keď skončilo to všetko, ona vstala a išla domov. A nechala tam barli. Zišla dole po tých schodoch, bez barli, normálne zišla dole. A keď bola dole, tak hovorí, ja som si barle hore zabudla. Tak vybehla hore. A hovorí, a na čo mi už teraz budú, keď ja takto dobre chodím? Vidíte, taký to je náš Boh. Keď my celým srdcom, viete, otvoríme to celé svoje srdiečko pre Pána, my uveríme a dáme, pošleme preč, pustite a pošlite späť do Ameriky. Aj ich dolárike pošlite späť, aj pošlite aj ich učenia späť. A príjmite učenie Ježiša Krista. A verte evanjeliu, verte tomu, čo Božie slovo hovorí, že Ježiš Kristus je ten istý včera, dnes i na veky. A uveril tento človek tomuto dievčatku. Mohol si povedať, to nie je hodnoverné, to je jedno dieťa, to vie, či si to nevymyslil, to vie, čo... Ale on to zobral vážne. Uveril. Bez viery nie je možné lúbiť sa Bohu. Ani ty sa nebudeš bez viery lúbiť Bohu. Uver Bohu. Abraham uveril Bohu a počítalo sa mu to za spravodlivosť. Aj ty mu uver a budeš vidieť premeny, budeš vidieť veľké veci vo svojom živote. A on uveril a išiel. Ale nastali boje, nastali všelijaké myšlienky. A viete, najväčšia prekážka v tých našich myšlienkach, to sú naše predstavy. On si predstavil, vyjde von, toto bude robiť, tak bude robiť, tak sa Boh oslal. On ani nevyšiel von. No čo to je za proroka? Veď neprišiel sa mi ani pozdraviť. Povedal, že mám ísť do nejakého Jordánu, do toho blatového, do toho špinavého Jordánu, ja sa tam mám omočiť. Či nie je lepšia naša rieka, Abana, Farfar, tam sa pozmáčam, ale túto... To, čo toto je za človeka? A nahnevaní chceli ísť preč. Ale boli tam služobníci.
A hovorí, páne, viete, to je dobré. To je dobré, keď máme dobrých priateľov. Keď máme dobrých radcov. Akí sú tvoji radcovia? Akí sú tvoji priatelia? Akí sú tí ľudia, ktorými si ty obklopený? Čo tebe radia? A oni mu dobrú radu dali. Posluchni, pane. Iste sa triasli, lebo viete si predstaviť, taký vysoko postavený človek a on taký posledný služobníček, a ako musel sa triasť a hovoriť, ak ten pán sa nahnevá, tak vyťahne meč a skosí ma tu a odpracu ma. A ako bázeľ, páne, keby ti povedal nejakú ťažkú vec, či by si to neurobil? A on poslúchol. Poslušnosť Božiemu slovu. Viete, to je tak veľká vec. Poslúchni Božie slovo. Poslúchni. Nepočúvaj ľudí. Nepočúvaj, čo ti šepká diabol. Nepočúvaj to, čo ľudia vymýšľajú. Ľudia vymýšľajú všelijaké učenia, všelijaké veci. Ale nič im nefunguje. To vám môžem povedať. Ale funguje to, keď ty poslúchaš Božie slovo. A keď budeš poslúchať Božie slovo, budú sa diať zázraky. Na jednom mieste mi povedali, že mám 5 minút kázať. Ja som povedal, že za 5 minút sa nezohrejem. Takže, ale my potrebujeme mať poznanie, bratia a sestry. Lebo písmo hovorí, že hynie môj ľud bez dostatku poznania. My potrebujeme poznať pána. My potrebujeme poznať tie duchovné veci, aby sme boli ochránení od všelijakých tých bojov a od tých všelijakých následkov, do ktorých nás vtiahne ten zlý. A tento posluchol tento Náman a naraz na svojom tele, na svojom živote zažil živého Boha. Vy si myslíte, že smel by som ľuďom slúžiť k oslobodeniu, keby som sám nebol prežil oslobodenie? Vy si myslíte, že smel by som ľuďom vyhlásiť slobodu od ich nemoci, keby ja som nebol prežil uzdravenie? Len to, čo so mnou urobil Boh, len v tej veci môžem slúžiť. A tento Náman, on jednoducho poznal toho Boha Izraelovo a v jeho srdci prišla úcta a láska k nemu. Nech aj tvoje srdce pozná živého Boha. Zanechaj už tie svoje náboženské zvyky. Zanechaj už to, že len si zaspievame, pomodlíme sa, modlitba ani po plafón neprejde. Proste niekedy tak tie modlitby sú, že jednoducho ani dozadu to nepočuť, ako by to mohli počuť v nebi. Hej. Proste musí, tie naše modlitby nech sú vrúcne, nech to sú horúce, nech je to horúce srdce, ktoré volá k pánovi. A maj tú skúsenosť Božiu. Maj tú skúsenosť, že ťa Boh uzdravil, Boh ťa oslobodil, Boh ťa očistil, Boh ti dal nový začiatok a dáva požehnanie do tvojej rodiny, dáva požehnanie do tvojich vzťahov. Ty to potrebuješ zažiť, aby si to mohol niesť ďalej. Čo povieš ľuďom, keď sa opýtajú, no aký máš vzťah s manželkou? A povieš, katastrofálne. No tak čo mi chceš, aké evanjelium hovoriť? Aké máš vzťah s deťmi? No katastrofálny. No aké je to tvoje evanjelium? Aký máš vzťah v rodine, v zbore, v cirkvi? Všetko katastrofálne. No tak nemáme čo dať. Len ten človek má dať, kto prijal. A pozrite, tento Náman, on prijal. On prežil a bol to pohanský človek. Aká je to veľká vec, keď pán dnes večer sa chce dotknúť tvojho srdca. Aká je to veľká vec, a tak to hovorí pán Ježiš, aj ty máš svoju slabinu. Aj ty máš niečo, čo ti krváca srdce. Bolí ťa to. Keby to nebolo, tak by si sa mohol povedať, že si šťastný človek. Ale nevieš o tom, že sám si si to spôsobil. Nevieš o tom, že niekde z toho treba činiť pokánie, že ty si si tie veci navodil, ty si si tie veci spôsobila, pretože si nevedela si držať jazyk na úzde.
poď k nemu. Poď, vyznaj mu to. Povedz mu, Pane, odpust, Pane, očisti, Pane, osloboď. Prežiješ, prežiješ práve dotyk tých svojich slabých miestach života. Tam ťa Pán uzdraví, tam ťa Pán poteší a dá nové svedectvo do tvojho života a budeš jeho svetlom a svedectvom tam, kde žiješ. Amen. Budeme sa modliť. Skloníme svoje hlavy. Ďakujem ti, Pane Ježišu Kriste. Ďakujeme ti za tento príbeh tohoto dievčatka. Ďakujeme ti za to, Pane, že sme pochopili, že máme chrániť svoje rodiny, chrániť naše deti, dať im dobré dedičstvo, urobiť dobrú investíciu. O, Pane, príde čas, keď všetko pustíme. Keď všetko to, čo držíme, aj keby to bolo akékoľvek drahé, všetko pustíme a už nás nič nebude zaujímať. O, Pane, pomôž nám, aby sme to urobili dnes, nie v ten posledný deň. Dnes to chceme urobiť. Dnes, Pane, chceme sa všetkého zdať a získať Teba a získať svojich drahých, získať tých, ktorých máme milovať. O, pokorne prosím, pomôž nám, Pane Ježišu, otvor naše srdcia preto, aby sme pochopili, že nemáme nič cennejšie ako to, čo nosíme vo svojom srdci. A teraz, keď máme sklonené svoje hlavy, a tak vidíš, že Duch Svätý odhalil tvoj život, odhalil to, ako žiješ, ako myslíš, ako proste do čoho si investoval svoje veci, svoj život. A chceš to činiť pokánie. Chceš nový začiatok. Chceš povedať o tejto svojej slabosti Pánovi a chceš povedať, Pane, tu som, ty všetko vieš. Je tu niekto taký, kto do úprimnosti srdca chce to vyznať Pánovi a chce, aby som sa za ním teraz modlil. Zodvihni svoje. Buď požehnaný, sestra. Aj vy. Buďte požehnaní. Buď požehnaný. Aj vy. Aj tam, dievča. Zad. Buďte požehnaní. Vidím, že Duch Svätý veľmi osobne hovoril k vám. O, príď, Duchu Svätý. A v tejto chvíli, tej tvojej moci, autorite tvojho mena, Pána Ježiša Krista, staviam sa voči tebe, ty lháru, ty klamáru, ty vrahu, ty satanský duchu, ty, ktorý si klamal tieto duše, ty, ktorý si ich vnadil a ty, ktorý si ich od podstaty odviedol k tým jalovým veciam. Mene Ježiša Krista ti prikazujem, satane, aby si odstúpil, odídi, výjdi ešte aj z tohoto mesta. A tebe, brat môj, tebe, sestra moja, tebe, drahé dieťa, tebe, otecko, mamička, tebe, dieťa, drahé, vyhlasujem slobodu. Tak to hovorí Pán Ježiš. Vidím, že tvoje srdce sa pokorilo predo mnou. A preto aj ja ti dávam svoju milosť. Neboj sa, navrátim ti tie roky, ktoré ti požerali chrobáky a chrústy a požerali tie kobylky. To všetko ti navrátim. Navráť sa ku mne celým srdcom a ja sa navrátim k tebe. A navrátim ti aj to, čo ti ukradol ten zlý. Požehnám ťa. Celé iste ťa požehnám, lebo ja znám svoje myšlienky o tebe, že to sú myšlienky na dobre, aby som ťa zbudoval a nezboril, aby som ťa zasadil a nevyplienil, aby som ti dal požehnanú budúcnosť tebe i tvojim budúcim generáciám, aj tvojim vnúčatám, aj pravnúčatám a ďalším generáciám, lebo moje myšlienky nie sú o tom, aby som ťa zboril a zničil, ale aby som ťa zbudoval a požehnal. Neboj sa, nikdy sa ťa nevzdá. Aj keby sa matka vzdala svojho dieťaťa, milujem ťa večnou láskou. A tak poď a nasleduj ma. Lebo nikto, kto raz položí svoju ruku na pluh a pozerá sa dozadu, nie je hoden do kráľovstva mojho, tak hovorí Pán Ježiš. Ale tebe nie tak dal Hospodin tvoj Boh. Ty sa dívaj hore na Ježiša Krista, na veľvodcu a dokonávateľa tvojej viery. A tak hovorí Pán Ježiš, a ja budem s tebou vo všetky časy až do skonania sveta. Nikdy ťa neopustím, aj keby matka opustila svoje dieťa. Poď a nasleduj ma.
Ja som verný Boh, tak hovorí Pán Ježiš. Ja nie som človek, ktorý zradí, opustí a ktorý už nemiluje. Ja ťa milujem večnou láskou. Poď a nasleduj. A ja ti ďakujem, Pane Ježišu, že si tu. Ďakujem, Pane, že si nám nastavil zrkadlo tvojho slova. A ďakujeme, že sme mohli uvidieť tú pravdu. A Pane, od tejto chvíli my chceme zameniť to zlato. My chceme zameniť tie telesné hodnoty, tie fyzické hodnoty za tie nádherné duchovné. Lebo tam, kde je naše srdce, tam je aj náš poklad. A naše srdce je pri tebe, Pane Ježišu, lebo ty si našim pokladom. A v tebe, tej nebeskej banke, máme schované aj naše deti, aj naše vnúčatá, aj naše budúce generácie. Sláva ti za to. A tak buďte požehnané a buďte pevní a neochvení. Neobzárajte sa dozadu, ale nasledujte Pána Ježiša po všetky časy vášho života, od teraz až na veky. Haleluja. Amen. Ďakujem vám za pozornosť, bratia a sestry. A chcem vás tak povzbudiť. Chcem vás tak, tak trošku pomôcť vám tomu, aby vy, ktorí prežívate, že by ste potrebovali modlitbu posilnenia, prídite a skúsime to zvládnuť aj časové a aspoň nejakú krátku modlitbu za vás, ktorí ste dvíhali svoje ruky. Proste môžem povedať. Buďte požehnaní. Ak dovolíte, zoberem svoj vaše srdečné pozdravy mojej milovanej Zuzke, našim milovaným deťom. Vy, ktorí neviete, ja mám 6 detí a ešte veľmi veľa duchovných detí. Takže nechcem hovoriť čísla. Dobre, takže zoberem vaše srdečné bratsko-sesterské pozdravy aj do toho môjho domova. Buďte požehnaní. Nech sa páči. Ďakujeme, ďakujeme. A ja pozdravím tam kúpine. Buďte statoční. A slúžte Pánovi s radosťou. Vidím tu zovšadiaľ zaradáča, vidím proste aj z iných miest. Zovšadiaľ vás proste z Hložian vidím tu milých našich. Buďte požehnaní. Všetkých vás veľmi milujem a modlite sa za nás. Pán Boh dáva veľké, veľké dvere evanjelia. A tak vám musím povedať, že už nie som ani ja 20-ročný. Ja tak cítim, že už tie rôčky nie je menej, ale stále viac. Ale môžem vám povedať, že to srdce horí stále. A čím ďalej, tým väčšie a väčšie zástupy prichádzajú, oddávajú svoje životy Pánu Ježišovi. A tak vás prosím, modlite sa za túto službu. Ja nehlásam nič nové, nič iné, len to, čo hovorí Sväté písmo. A musíme to veľmi vážne zobrať, pretože je posledná doba. A v poslednom čase natoľko rozlial sa ten okultizmus a tie diabolské všelijaké veci natoľko sa rozliali medzi ľuďmi a dá sa povedať, ak takto chcete požiť, 99% ľudí je poviazaný okultizmom. Ak to tieto veci nebude rozvezovať a nebude vyhlasovať slobodu a nebude proste týchto ľudí rozvezovať od tých mocí temna, tak jednoducho môžete tým ľuďom hovoriť, čo chcete. Jednoducho oni neprežijú to oslobodenie. Neostanú vo vašich zboroch, pretože už natoľko silne ten duch okultizmu vládne svetom. A to bol vlastne zámer toho zlého, aby na celý svet vyhrlil vlastne tie čarodejstva a všelijaké tie diabolské veci. A kazatelia chcú mať len čistú teológiu a jednoducho nechcú vidieť tieto pravdy. A myslia si, že ako dobre kážu Božie slovo, ale nikto nie je oslobodený, nikto nie je uzdravený. A musím vám povedať, že raz to Pán Ježiš bude hodnotiť. A
my sme zodpovední za to. My, keď nám Pán ukázal, že ako hlboko sú v moci temna títo ľudia, tak my musíme pochopiť, že máme ísť a vyhlasovať im slovo. Takže ja prosím, aby to nebolo len kázanie, prekázanie. Ale keď pôjdete domov, ďalej rozmýšľajte o týchto veciach a ďalej tieto veci rozvíjajte vo svojom srdci a buďte požehnaní. A ak Pán dá milosť a o nejaký čas znovu sa tu stretneme, neviem, ak ešte dá Pán čas, tak ja vás veľmi prosím, aby ste už prišli, ak prídete do radu, už nie len pre modlitbu prídite, ale príďte povedať, bratčanko, už aj ja som pokrstil množstvo ľudí, už moji susedia všetci patria Pánovi a moji spolupracovníci a tak ďalej. A keď my budeme v tejto pravde žiť a v tejto pravde budeme pokračovať, tak množstvo ľudí bude zachránené. Nebojme sa. Satan je porazený nepriateľ, ale my musíme nepriateľa zobrať vážne. Lebo ako nezobereme vážne a budeme sa tváriť, že on ani neexistuje, niektorí hovoria, že diabol ani neexistuje, no tak potom ako čo je vlastne evanjelium, keď dnes z moci toho zlého vyslobozuje Pán. A čo je to spasenie, keď nie spasil nás z moci temna a neprežili sme to spasenie. Dobre, takže my musíme jasne vedieť, čo sme prežili a čo je pravda v našom živote.